Mníšek a jeho deti Čučko a Čočko. Každý kričí za mnou, v zemi skrýše máš. Je to môj dom a som tomu rád. Prírodu zbožňujem, aj keď zemiriem. V podzemných skrýšach tajomstvá ukryjem. Vajíčko, strapúšik, krásavec, motýlik, ryšavá ryšania sú moji priatelia. Nosatá Adela lesom krákora, škriatok Laci povedal, že je to potvora. Som čierny krtko, v zemi skrýše mám. Volajú ma Rilček a som tomu rád. Prírodu zbožňujem, aj keď v zemi riem. V podzemných skrýšach tajomstvá ukryjem. Hoci sa krtko Rilček rád v zemi rýpe, vždy je čistý. Ako je to možné, deťurenci zlaté? To isto nikdy neuhádnete. A preto rada od Rilčeka. Nebojte sa vodičky, každé ráno, detičky. Umýte si očka, líčka, ruky. Inak dobré raňajky nebudú pochuti. Čučko a Čočko, bitka o širák. Čočko žmurká na Čočka. Čože je to za hračka? Širák malý, dotrhaný, bude z teba hojdačka. Zvieratká sa čudujú, čo krtkovia stvárajú. No keď vidia hojdačku, spoločne sa hojdajú. Čučko žmurká na Čočka. Čože je tu za hračka? Širák malý dotrhaný, vedie z teba hojdačka. Zvieratká sa pridajú, so širákom špásujú. Hľadaj, ťahaj, už ho máš? Širák maják, stráži nás. Širák, to je teda hračka, strážny maják aj hojdačka. Rozveselí, postráži. Nepriateľa vystraší. Zvieratká sa lesom smejú, so širákom pobehujú. Doprava, aj doľava, Čučko Čočka naháňa. Čučko žmurká na Čočka, čože je to za hračka? Širák malý, dotrhaný, už je z teba hojdačka. A je to Čučko. Rady vyhrievajú, lúčmi energiu dobíjajú. No na pravé poludnie svoje hlávky najradšej do trávičky skryjú. Čo to si čí spod širáka? Čože je to za čudáka? Nemá krídla ani nohy. Po tráve sa tíško plazí. Čože je to za čudáka? Hlávka trčí spod širáka, očka malé mapujú, domček svoj si nedajú. Neberte nám domček malý, čierny širák dotrhaný. Čo je to za paniku? Pátrajú po úniku. My sme malé užovky a nie sladké štolverky. Máme radi teplé lúče, žiadne šable, ani meče. Hadí sa dnes celý les, každý kričí SOS. Nebojte sa, zvieratká, sme len malé hádatká. Úžovky sú užitočné, neublížia ani muške. Na slniečku radi ležia, vyhrievajú svoje brúška. Majú radi lesnú trávu, letmotýly obdivujú. Spev slávika ich prebúdza, vôňa vetri a jarný dotyk. Hadí sa dnes celý les, každý kričí SOS.
Nebojte sa zvieratka, sme len malé háďatka.